Bitcoin, please go to moon. Stop going out. Tak tu máme ďalší v úvodzovkách projekt v poradí, ktorý nám pomaly končí. Stovky nahnevaných ľudí, žaloby a trestné oznámenia takto vyzerá momentálna situácia okolo projektu Kelta. Ja som na tento podvod upozornil v januári 2020 a aj koncom februára daného roku. O čom bol projekt nebudem rozvádzať, popísal som to vo videu pred rokom, odkaz v popisku, ale v skratke sa malo jednať o ťažbu s garantovaným výnosom až 135%, podľa toho, aký balíček ste si zaplatili. Je zaujímavé, že keď bola cena kryptomie na minime a Ethereum stálo okolo 100 až 200 dolárov a ťažba bola hlboko stratová, tak sa nikto nestiažoval, že by nedostával zisky. Zrazu pri cene 1800 dolárov, keď aj vy na svojom počítači, ktorý máte doma, teraz ťažíte v zisku, tak zrazu Kelta nevie vyplácať. Podrobnosti o tom, čo sa stalo, ako spravila Kelta tzv. menovú reformu a zrazu precenili zisky do stablecoinu USDT aby nemuseli ľuďom vyplatiť Ethereum, ktorého cena raketovo vystrelila, si môžete prečítať v komentároch podvedených ľudí na stránke finex.cz, ktorý upozorňoval ľudí na to, že sa jedná o podvod a ďalšie stovky nahnevaných komentárov o žalobách a trestných oznámeniach si môžete prečítať na Facebooku v skupine s názvom Kelta Podvod. Ďalej nájdete aj rozsiahly vysvetľujúci komentár pod mojim videom odkazy v popisku. K tomu, že ľudia prišli o peniaze je zaujímavé vyjadrenie spoločnosti Kelta. Kelta od vás žiadne peniaze nezobrala, no veď ani nemohla, pretože nemá bankový účet. Takže z trestnoprávneho hľadiska ani obchodného hľadiska tu niet čo riešiť. Na stránke Kelty sú už zmazané propagačné videá, ale samotná stránka ešte zatiaľ funguje. Všetci propagátori projektu Kelta od toho zrazu dávajú ruky preč a tvária sa, že s Keltou prakticky nikdy nič nemali. Poďme si ich pripomenúť. Videá s Marekom, ktorý záplavil priestor videami o Kelte, už nie sú dostupné, teda skoro. Pokiaľ niekde video nájdete, tak sa snaží o jeho vymazanie, kde sa oháňa autorskými právami. Odstraňte prosím toto video, jednak není aktuálny a stejne tak porušuje autorská práva. Marek vydal k projektu Kelta pred mesiacom vyjadrenie, odkaz v popisku, kde hovorí, že s projektom už prakticky nič nemá a vlastne ani nič nemal že nikoho neokradol, môžete si to pozrieť. Samozrejme ďalším propagátorom je Peter Dubaj a aj stránka freebit.cz, ktorá tento podvod naďalej propaguje. Ďalej kryptomagazín slovenská verzia, ktorý nemá problém s propagovaním skemov a ani konšpiračných teórií a neonacistov, ale k tomu som už venoval dosť videí. Na kryptomagazíne s plateným článkom s klamlivým označením recenzia, ste mali nepriestrelný argument, že Kelta nemôže byť podvod, pretože má vlastnú aplikáciu a keby to bol podvod, tak by aplikáciu nemali. Dnes už šláno propagujúci podvod na webe nenájdete. Je tam len krátke vyjadrenie, že netúšia, čo sa deje a odkazujú na facebookovú skupinu s názvom Kelta podvod. Ďalej známy web, kde nájdete prakticky iba podvody s názvom 7tajemství.cz, ktorý propagoval aj podvod Arbolet tak tam ešte článok na podvod Kelta nájdete. Web CoinMag, ktorý podvod propagoval, už nefunguje. Ďalší web, ktorý podvod propagoval s názvom crypto-mining.online už nefunguje. Ďalší web uinvest.com, ktorý projekt propagoval, potom vydal update, kde hovorí, že z neho radšej vystúpil, napriek tomu podvod aj s referálom, aby zarobil na okradnutých ľuďoch na stránke ostal a nesmieme zabudnúť na kryptoplatby, ktorý má YouTube kanál a napriek tomu, že sledoval moje videá a vedel, prečo je Kelta podvod, naďalej písal toto. Kľudne hejtujte, ale kým hejtujete, ostatným chodí pasívny príjem z Kelty rovno v Ethereum. Je to jediný projekt, ktorému dôverujem naplno nik a nič nepotvrdzuje, že ide o skem. Aby som bol aspoň trochu spravodlivý, tak toto je asi jediný človek, čo som zaznamenal, ktorý sa verejne ospravedlnil. Pred pár týždňami k tomu dal vyjadrenie, Braj sa poučil a nikoho neokradol. S tým by som vedel polemizovať s ohľadom na to, že dostal 15% od ľudí z referálov, ktoré sa k nemu posunulo v pyramíde. Celé vyjadrenie si môžete prečítať, odkaz bude v popisku. Dobre to popísal Dominik Stroukal. Uvedomujete si, že keď vám niekto ponúka zisk 135%, tak si od vás berie pôžičku s daným úrokom? Prečo by si Juraj Mác od vás požičiaval za 135%, keď si môže zobrať úver z banky za 3%? A takto je to cez kopírak. len si do otázky dosadzujte firmy, ktoré vám ponúkajú garantované zisky. Pokiaľ ste v Kelte, ako sa teda dostať k peniazom? Choďte na facebookovú stránku Kelta Podvod, kde ľudia dávajú hromadnú žalobu a dozviete sa bližšie informácie o postupe môžete ísť na políciu a podať trestné oznámenie. Môžete však urobiť ešte jednu vec, pretože vy viete, kto má ešte vaše peniaze. Človek, ktorý vás do pyramídy dostal, pretože má 15% z vašich vložených peňazí cez referál. Takže pekne oslovte človeka, nech vám vráti vaše peniaze, ktoré dostal v rámci pyramidovej hry. Napríklad za kryptomagazínom sú dohľadateľné osoby, takže sa na nich môžete obrátiť, nech vám vrátia peniaze, a po prípadnom odmietnutí to riešte súdnou cestou. To by bolo k téme zatiaľ všetko. Ešte niektoré podvody, na ktoré som upozorňoval v minulosti, žijú. Na tie si spravíme podrobnejšie video potom, keď urobia exickém. Držte sa.